Po prvomájových sviatkoch sa opäť hlásime s novými aktuálnymi správami. Vitajte. Vláda Srbska rozhodla, že od piatka 5. mája do nedele 7. mája v našej krajine bude štátny smútok v dôsledku tragédie, ktorá sa stala dnes v základnej škole Vladislav Rybnikar v Belehrade. Na políciu prišlo ráno o 8:40 hlásenie, že v tejto základnej škole došlo k streľbe. Všetky voľné hliadky boli hneď vyslané na terén, kde zistili, že maloletý žiak KK, narodený v roku 2009, siedmak tejto školy, pravdepodobne otcovou pištoľou vypálil viac rán smerom na ochrankára školy a na žiakov, pričom o život prišiel ako ochrankár, tak aj 8 žiakov. Jedna učiteľka bola prevezená do nemocnice, kde lekári bojujú o jej život. Do nemocnice bolo prevezených aj ďalších 6 detí s vážnymi zraneniami. Mladého strelca policajti našli na školskom dvore a zatkli ho. Polícia sa prípadom ďalej intenzívne zaoberá. Prezident Vučić, premiérka Brnabičová aj minister školstva Ružič vyjadrili úprimnú sústrasť rodinám obetí a okamžite bol zostavený tým psychológov, aby poskytol adekvátnu pomoc žiakom, rodičom aj učiteľom. Zajtra vyučovanie na všetkých školách začne minútou ticha. Ešte jedna smutná správa, ktorá sa týka Starej Pazovy. V noci sa v Starej Pazove stala tragédia, vražda a samovražda. Muž vo veku 82 rokov strelnou zbraňou zabil svoju 71-ročnú manželku a následne spáchal samovraždu. Ako sa RTV Stará Pazova neoficiálne dozvedela, z tejto domácnosti doteraz nikdy nebolo hlásené žiadne domáce násilie. Detaily tohto tragického prípadu budú známe po skončení vyšetrovania. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva zverejnilo dnes výzvu na udelenie subvencií pre včelárov, ohlásila správa pre agrárne platby a avizovala, že včelári sa o finančné prostriedky môžu uchádzať do 22. mája. Včelári, ak vlastnia najmenej 20 a najviac 1000 včelých úľov, môžu dostať subvencie 800 dinárov po jednom úli. Žiadosť je možné podať prostredníctvom platformy e-agrar v záložke e-podsticají. Počas posilnenej kontroly v doprave na území Srbska počas prvomájových sviatkov od 28. apríla do 2. mája odhalených bolo spolu 15 021 priestupkov. Skontrolovaných bolo vyše 51 300 aut. Šoféri v 8320 prípadoch prekročili maximálnu povolenú rýchlosť. V 156 prípadoch predbiehali nedovoleným spôsobom. 1225 vodičov šoferovalo pod vplyvom alkoholu a 28 šoférov pod vplyvom iných psychoaktívnych látok. Zajtra o 18. hodine sa v Starej Pazove v priestoroch Slovenského národného domu na ulici Cyrila a Metoda 11 bude konať 6. schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na programe bude 11 bodov, medzi inými schválenie zápisníc z predošlých schôdzí, schválenie pracovných pravidiel pre zamestnaných v Národnostnej rade, informácie ohľadom zmien a doplnkov zákona o vzdelávaní, informácie v súvislosti so zabezpečením slovenského strediska v Novom Sade, informácie o súbehoch na udeľovanie nenávratnej finančnej pomoci slovenským združeniam, inštitúciám, spolkom a jednotlivcom, schvaľovanie kritérií na udelenie štipendií, mienky na viaceré učebnice a podobne. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny na základe plánu a programu Výboru pre úradné používanie jazyka a písma zverejnila výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku zameraného na podporu a optimálne vytvorenie podmienok pre ochotníckú činnosť a pre činnosť a aktivity slovenských inštitúcií, spolkov a združení na rok 2023. Cieľom je podporiť budovanie infraštruktúry a skvalitniť podmienky činnosti bežných programových aktivít slovenských spolkov, organizácií a združení Slovenského národného spoločenstva v Srbsku. Prihlášky je potrebné zasielať do 18. mája a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy.
Kinologický spolok Stará Pazova každý rok organizuje medzinárodnú výstavu psov Cacip Stará Pazova pre všetkých milovníkov psov. Tohto roku sa tak stalo už po 11. krát v útorok 2. mája na Rasadniku Brest. Prihlásilo sa takmer 300 vystavovateľov z 19 krajín. Titul najkrajšieho psa na výstave získal pes rasy Gordon Setter, ktorý je z Moskvy. Druhé miesto patrí Maltezérovi a tretie trpaslíčiemu Schnaucerovi. Súťažilo sa aj v juniorskej kategórii, kde bol najkrajším psom Lagotto Romagnolo, druhé miesto získal anglický setter a tretie miesto trpaslíči čierny pudlík. Dnes si pripomíname Svetový deň slobody médií. Poverenkyňa pre ochranu rovnoprávnosti Brankica Jankovičová vyhlásila, že slobodná mediálna reč nie je iba právo novinárov, ale je úzko spätá s právom všetkých občanov byť objektívne informovaní, preto médiá nesmú byť prostriedkom manipulácie. Jankovičová ďalej vysvetlila, že je znepokojujúci fakt, že sa novinári častokrát stretávajú s nátlakom, zastrašovaním, dokonca aj fyzickými útokmi, a preto je veľmi dôležité, aby sa postavenie novinárov pozdvihlo na vyššiu úroveň a ochránila sa ich osobná bezpečnosť a profesionálna integrita. Sloboda médií ide ruka v ruke so zodpovednosťou, aby sa informovalo profesionálne a objektívne. Potrebné je dodržiavať etické štandardy, novinársky kódex bez strachu a bez cenzúry. Syndikát novinárov Srbska poukazuje na to, že novinári v Srbsku sú nedostatočne platení a 90% z nich má menší než priemerný plat. Vyšiel nový kultúrny informátor na mesiac maj pre obec Stará Pazova. Dávame vám z neho do pozornosti premietanie v kine každý pondelok a utorok. 12. mája o 18. hodine bude v divadelnej sále prebiehať Deň školy hrdinu Janka Čmelíka. 14. mája o 10. hodine oblastná prehliadka folklóru detí. 15. máj otváranie novej výstavy v galérii Miry Brdkovej. 17. mája v divadelnej sále monodráma Date. Podrobný program môžete sledovať aj na internete na stránke Strediska kultúry Stará Pazova. Získaním titulu najlepších volejbalistiek Superligy Srbska volejbalový klub Jednota Stará Pazova urobil obrovský krok vpred v histórii športu v staropazovskej obci. Svojimi úspechmi si zaslúžili veľkú pozornosť, čo preukázal aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý zorganizoval pre volejbalistky, trénera a správu klubu slávnostný príjem. Tréner Jovo Cákovič vyhlásil, že každý člen klubu sa zaslúžil o výbornú sezónu a obec tu vždy stála pri pomoci. Predseda Radinovič odovzdal víťazkám finančnú odmenu vo výške 2 milióny dinárov. Kapitánka klubu Izidora Kockarevičová darovala predsedovi loptu s podpismi všetkých hráčok a predseda klubu Jednota Bogdan Mamuzič daroval predsedovi zlatú medailu. Radinovič pri tej príležitosti vyhlásil, že takéto výsledky musia byť podporené aj novou infraštruktúrou a preto koncom tohto roka, prípadne začiatkom budúceho roka, sa začne s výstavbou dlho očakávanej novej haly Starej Pazove. Skončila sa prvá časť Arku z Ligy hádzanáriek a čoskoro je na programe play-off. Okrem Jagodiny, Bekamentu BB a Železničiara aj klub Mladosť Nová Pazova sa prebojoval do play-offa. Prvé zápasy play-offa sa začnú 5. a 6. mája. Novopazovčanky si najskôr zahrajú proti hádzanárkam z Jagodiny, a to 6. mája o 19. hodine. Futbalové výsledky v obecnom derby 24. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina. Staropazovská Jednota v Belegiši vyhrala nad Podunavcom 3-0. O Mladinac na svojom teréne v Nových Bánovciach remízoval s OFK Bačka z Bačkej Palanky 0-0. Jednota je 6., O Mladinac 7. a Podunavac 9. v tabuľke. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy na svojom teréne zvíťazil nad Indexom z Nového Sadu 1-0. Dunaj prehral v Dolnom Továrniku so Slobodou 2-0. Starobanovčania sú momentálne 11. v tabuľke a Radničky na 15. mieste. A ešte Sriemska liga Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Budúcnosťou zo Salaša Nočajsky 4-0. Sremac Vojky na hosťovaní v Martinciach zvíťazil nad Borcom 1925 skóre 2-1. Jadran je teraz 3. a Sremac 14. v tabuľke.
Vo štvrtok bude oblačno po celý deň, teploty od 8 do 19 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A zo pár mien na záver, dnes vo Vojvodine slávia sviatok mena Desana Denis a zajtra Florian Alex. To už bola bodka, posledná informácia na stredu 3. mája a prihlásime sa s novými správami aj vo štvrtok 4.